U nás je zdravie a radosť psíkov na prvom mieste. Veríme, že správna výživa je tajomstvom energického, veselého a dlhého života. Všetko začína starostlivo vybranými ingredienciami, ktoré získavame zo spoľahlivých zdrojov. Naše krmivá sú vyrobené z prémiových surovín vhodných aj na ľudskú spotrebu. Našou technológiou šetrného varenia zachovávame prirodzený obsah živín obsiahnutý v našich krmivách. Krmivá starostlivo balíme a naše praktické balenia uľahčujú skladovanie a krmenie. Tvoju objednávku doručujeme k dverám v mrazenom stave, aby krmivo zostalo rovnako čerstvé, ako keď sme ho pripravovali. Naše produkty sú dodávané v baleniach rozdelených na denné dávky, preto sa pohodlne zmestia do tvojej chladničky. Balenie stačí len otvoriť a môžeme podávať. Každé sústo prispieva k dlhému, šťastnému a zdravému životu tvojho psíka. Práve preto to pracujeme my v Pet Chefe.